Ostatnú stredu bolo na radničnom námestí rušno hneď od skorého rána. Pezinčania si mohli vyskúšať ťahanie vína heverom na čas. Pezinskú heveriádu pripravili Igor Svitok, komisár Slovenskej knihy rekordov a zabávač Richard Brablec. Pre Pezinok je viacej tých rekordov charakteristických, vybrali sme ale heveriádu, je to taký najpríjemnejší rekord, do ktorého sa dá najviac ľudí pustí, nejaká náročná príprava, gulal sa tu sod, proste hrali sa tu nejaké tie 24 hodinovky, plávalo sa, takže to naťahovanie vína je taký najlepší rekord a myslím, že ako pozerám, prebieha ten rekord, alebo to podujatie je to celkom príjemné. Pezinok je veľmi silný hlavne v rôznych 24 hodinovkách. Sa tu prekonávajú rôzne rekordy, čo sa týka vykonávania 24 hodín. A musím povedať, že postupne sa všetci Slováci zapájajú do tohto rekordovania. Tešíme sa z toho s pánom Igorom Svitkom, ktorý pochádza a žije tu na v Pezinku. Takže celkom fajn. Ten Pezinok tiež patrí medzi tie vyššie miesta na mape Slovenska. Vytiahnuť heverom 5 litrov vína z jedného demižona do druhého si mohli vyskúšať náhodní okolo idúci ženy, muži, líderi skupín Mukasovi Masiu a Kochanský band a dokonca aj primátor mesta. Najmladším účastníkom bol 11-ročný Marek Farkáš. Je to najmladší účastník prekonávania rekordov v Pezinku na námestí a práve tento chlapec, Marek, má 11 rokov. Tá kapacita plúc je neuveriteľná. Aký obsah má ten hever, Roman? 1 liter. Spôsob ťahania vôta je o niečo komotnejší, ako to bolo u Imra. Počas tejto heveriády padol aj ďalší slovenský rekord. Sám seba prekonal Jan Hrbek, ktorý v minulom roku vytvoril časom 40 sekúnd 41 stotín rekord v ťahaní vína heverom. V stredu sa mu to podarilo za 38 sekúnd a 53 stotín. Tu sa to dá najlepšie trénovať, práve v Pezinku, takže ja som z vinárskej rodiny. Možno práve aj v tomto bude, že nejakým spôsobom teda som sa k tomu dostal už od malička. Trošičku som včera trénoval. Musím povedať, že trošku ma dnes boli hrdlo, tak som sa aj obával toho, či to nejakým spôsobom zvládnem, ale musím povedať, že veľmi dobre. Podarilo sa. Dobrá konštelácia. Ťahať víno heverom si vyžaduje grif a cvik. To potvrdí nejeden vinár z Malokarpatskej oblasti. Jan Hrbek má taktiež svoju taktiku, ako aj zo pár rád pre tých, ktorí by si to s ním chceli rozdať v ďalšej súťaži. Veľa ľudí robí chybu tým, že začne ťahať hneď od začiatku veľmi prudko a potom im to behne do hrdla, čo v podstate človeku znemožní ďalšie ťahanie. Takže treba začínať s kľudom spomala, no a natiahnuť čo najviac, čo najrýchlejšie a čo najmenej stratiť tým, že ovylievam vedľa. Certifikát s novým slovenským rekordom si Jan Hrbek preberie oficiálne na festivale Fizulnačka, ktorý sa bude konať koncom augusta v Pezinku. Ťahanie vína heverom je jeden z veľkého množstva rekordov, ktorý si Slováci vymysleli a snažia sa tak zabaviť a možno aj prekonať sami seba. Vymýšľajú sa aj rôzne rekordy, napríklad takí hasiči sa pustili, že pod Kráľovú holu vytlačia vodu pomocou takého jazierkového systému, aj toto je taký zaujímavý rekord, taký technického rázu a tak. V Senci sa robil najväčší karneval, teraz sa pripravuje najväčšia guláš party v Martine. No a samozrejme v lete Turzovka, kde už sa 9. krát stretneme na 12-hodinovom rekorde, takže táto už má tradíciu a myslím, že Slováci majú dobrú fantáziu a že také príjemné zistenie púšťať sa do takých rekordov, kde vlastne by človek povedal, že nenájdeme záujemcu, ale to je to práve orechové pri tých rekordoch, to nadšenie, zábava, uvoľniť sa a samozrejme prekonať seba samého. Hlavných aktérov slovenských rekordov môžete vidieť nielen v slovenských médiách, ale slovenské rekordy majú aj knižnú podobu. Kniha s rovnomenným názvom prišla na svet v roku 2007. Nakoľko každý rok pribudnú nové rekordy a zaujímavosti, jej autori pripravujú v roku 2010 nové vydanie. V poradí štvrtý literárny kolotoč sa rozkrútil v nedeľu podvečer v Krušičovej kúrii. Malokarpatská knižnica v spolupráci s Pezinským kultúrnym centrom predstavila peticu súčasných úspešných slovenských spisovateliek. Každá z nich prečítala kúsok zo svojej poslednej vydanej knihy a pridala aj pár informácií o pripravovaných projektoch. Literárny kolotoč spustila autorským čítaním Denisa Fulmeková. Knihy píše z pozície ženy a jej jedinečného vnímania sveta. Taká bude aj jej nová kniha. Momentálne pripravujem
na vydanie nový román, ktorý bude mať názov Čakáreň. Bude to takisto román určený hlavne ženám, ale sú tam aj mužskí hrdinovia, takže možno, že by mohol zaujať aj mužov, to sa uvidí a trošku tak s napätím očakávam, ako bude tento román prijatý. Ťažkú a stále ešte tabuizovanú tému bulímie vniesla do literárneho kolotoča pôvodne synologička Elena Hidvégiová Jung. Poviem pravdu, lebo mám s tým skúsenosť, asi ináč by som o tom nedokázala písať a v podstate ja keď píšem, tak väčšinou píšem o veciach, ktoré poznám. Asi o inom sa ani nedá, ja si myslím. Bo to viem presne, ako to je, tak myslím si, že to je najvzácnejšie vlastne písať o sebe. Alebo aj o iných ľuďoch, pokiaľ to máme dobre zmapované. Mladá mamička a talentovaná spisovateľka Monika Kompaníková zasa predstavila svoju poslednú knihu, ktorú len pár hodín predtým uviedla do života na hudobnom festivale Pohoda. Posledná kniha je úplne čerstvá. Ja som teraz prišla z festivalu Pohoda, kde sme ju krstili a vlastne stlačiarne vyšla minulý týždeň. Je to román o deťoch. O deťoch, ale nie veľmi veselý. Nie detský román, nie je to detská literatúra. Momentálne je ponorená do výchovy detí a popri tom píše rozprávky. Dúfa, že keď sa ich nazbiera viac, vydá ich v knižnej podobe. Z trochu iného súdka literatúry načrela Daná Podradská, vyštudovaná psychologička a bývalá poslankyňa Národnej rady Slovenskej republiky. Do autorského čítania prispela výberom poézie. Najprv som začínala mužsko-ženskými vzťahmi, potom som chcela vyskočiť a vykročiť z tej kuchyne a spálne. Vošla som do sveta a zaujíma ma všetko. Aj politika, aj sociálne vzťahy, aj politickí väzni a ich osudy, s niektorými som sa aj osobne stretla. Zaujímajú ma filozofické problémy. Poslednou spisovateľkou, ktorá sa na literárnom kolotoči predstavila, bola Veronika Šikulová. Hlavne najmenší čitatelia ju už dobre poznajú z malokarpatskej knižnice, kde pracuje. Knihy sú jej život, píše ich a ako sama priznáva, je závislá od ich čítania. Teraz momentálne rada čítam poéziu, možno preto, že mám tak menej času čítať a ja čítať potrebujem každý deň. Tak ako Daná Podradská hovorila, že potrebuje písať, že je závislá o to, tak ja som závislá od čítania, tak teraz čítam viac poézie, trebárs ako prózy, alebo mám rozčítaný rozhovor Lásla Szigetyho s Hrabalom, skôr čítam také kratšie veci, lebo mám rozpísaný svoj veľmi dlhý text, tak potom to potrebujem na také vyváženie rovnováhy. V poradí štvrtý literárny kolotoč priniesol prostredníctvom kníh známych slovenských spisovateliek pohľad do čisto ženského sveta. Okrem iného však poukázal na to, že len spolu s tým mužským vytvára celok, ktorý dáva životu hlbší zmysel. Marek bol súčasťou štvorčlenného tímu v zložení Martin Lampert, Peter Fratrič a Lukáš Tomko. Titul majstra Slovenska si tím vybojoval počas prvého júlového víkendu na šampionáte, ktorý sa konal v Bratislave. Štartovalo 12 tímov, ktoré vlastne aj sobotu aj nedeľu dohrali zápasy. V sobotu 8 zápasov, z toho sa nám podarilo vyhrať 6. V nedeľu bolo následne semifinále, do ktorého sme postupili a potom finále. Vo finále sme vyhral sa na dva víťazné zápasy, rozhodli sme až v treťom zápase. Víťazný majstrovský pohár pribudol do rodiny Sobličovcov aj 14. júla, kedy sa konali majstrovstvá Slovenskej republiky žien. O zisk titulu majsterky Slovenska v petangu sa postarala Diana, ktorá bola v tíme s Martinou Snopovou, Tímeou Šurinovou a Ivanou Daučíkovou. Bolo nás 8 družstiev. V sobotu sa nám podarilo vlastne tú základnú časť 6 kôl vyhrať. Tým pádom sme postúpili do nedeľa. Vlastne tam sme hrali semifinálové zápasy a finálové. Vo finále sa nám podarilo prvý prehrať, druhý sme vyhrali a nakoniec ten tretí rozhodol. To sme hrali asi 2 hodiny. Majstrovský titul opravňuje Mareka štartovať na majstrovstvách Európy, ktoré sa budú konať začiatkom októbra v Ríme. Diana sa vďaka titulu majsterky Slovenska zúčastní v októbri majstrovstiev sveta vo Francúzsku. Týmto významným súťažiam prispôsobia Marek aj Diana svoju prípravu. Teraz sme si dohodli s babami, vlastne, čo sme vyhrali zo pár turnajov, čo stíhame takto. Takže sú to turnaje na Slovensku, čo budeme spolu hrať v Čechách, v Maďarsku, takisto do Rakúska pôjdeme. Na svete to je veľmi ťažké, lebo tá konkurencia je vysoká, ale my budeme radi za každý vyhratý zápas. Tie turnaje sú rovnaké, lebo nelimitujú možno štartovania žien ani mužov, čiže sú to spoločné turnaje. Takisto ideme, teraz sme dostali pozvánku na turnaj do Poľska, do Jedliny, kde bude top poľská špička, je to vlastne Grand Prix Poľska. Potom sa chystáme na veľký turnaj, ktorý prednedávnom bol aj označený ako medzinárodné majstrovstvá Českej republiky, Open.
takže tam sa tiež chystám s tímom, rovnako stredoeurópsky pohár, ktorý sa bude hrať v Bratislave a takisto aj v Maďarsku. Petangu sa Marek a Diana venujú už nejaký ten rok. K tomuto športu ich priviedol strýkom Milan Sobolič, ktorý bol jeden z prvých priekopníkov petangu na Slovensku. Je to viac menej o tom, že človek je vonku na čerstvom vzduchu, je tam celý deň, spoznáva nových ľudí, dostáva sa do situácií, kde to záleží na ňom, kde sa musí rozhodovať, kde musí mať určitú dávku aj toho športového ducha v sebe, že dokáže sa sústrediť na to, podávať ten výkon, byť presný, mať určitý spôsob aj talent. Ja musím súhlasiť vás s Marekom, takisto sme spoznali strašne veľa ľudí, či už zo Slovenska, ale takisto z okolitých štátov. A je to perfektné v tom, že stále cestujeme, cez víkendy sme, každý víkend sme niekde inde, takže po tej stránke to je super. Marek aj Diana sú členmi pezinského petangového Spiders klubu a v nasledujúcich 3 mesiacoch budú sústrediť všetky svoje sily na prípravu na európsky a taktiež svetový šampionát, na ktorých im budeme samozrejme držať palce.